Tak, čaute ľudia, tu je Fixer.sk a sme tu opäť po dlhom čase pri Minecrafte, ale tentokrát to nebude žiadny let's play z multiplayera, ani nič, nie sme na serveri, ale ideme predstavovať módy, lebo ideme nielen Gulliver mód, ale ideme aj Race minimap, plus Zen minimap a Optifine. Optifine, ako vidíte, takto je ako ďalekohľad alebo také niečo. Inak by ste ma takto videli. A takto s Optifineom uvidíte. Dobre, ukážem aj, ako to funguje takto. Tam vidíte normálne pohorie a teraz sa pozrieme, že tam je jedna krava, viac kráv, asi tak 4 kravy a jedna jaskyňa. A odtiaľ to vidíme prd. No nič. No, počkaj, nie, to sú 5 kráv. Nie, 6 kráv. To je koľko tam kráv? No nič. Ideme si teraz ukázať ešte mód Race minimap a ten funguje takto, že tuto máme takú mapku, najprv teda mapu a najprv nám to ukáže ako normálnu mapu a tu klikneme M a hneď sme pri Race minimap 1.5.1 menu a tu si môžeme nastaviť, že keď zomrieme, tak nám to ukáže Race minimap disabled. Tu si môžeme nastaviť, či to chceme alebo nie. Toto si tiež vieme nastaviť, že či chceme len jaskyne vidieť, normálne, biómy alebo len jaskyne. Dobre. Tu si dáme minimap options a tu je map shape a tu si môžeme nastaviť, či chceme takéto alebo square alebo round. Textúra som si dal ja Zen minimap, ale inak by to bolo takto. A ja som si dal Zen minimap. Tu si môžeme nastaviť, kde to chceme. A ja som si to nastavil tu. Potom môžeme... No to je asi všetko. Ja som len toľko to zistil zatiaľ. A potom tu máme ešte... Toto nie. Waypoints. A tu si môžeme pridať takto nejako. Ukážem napríklad, že ideme sem, počkať niekde, napríklad sem do jaskyne pôjdeme, vlastne to nie je jaskyňa, tak nič, tak sem prídeme, tlačíme N, dáme waypoints, tuto dáme add a napíšeme si tu meno Bunker, to je len príklad a tu si môžeme, že akú farbu chceme, to potom si vybereme takto a takto sem dáme. Vidíte, že takto toto je a vždy to budeme mať na očiach, ako napríklad tamto. Takže máme hneď dve. Ja si to zatiaľ vypnem. Toto. Dobre, a ideme tak do svojho hradu a ideme si ukázať posledný mod, ktorý sa volá Gulliver mod. To si rýchlo ukážeme. Dáme si zatiaľ len také, ktoré nám dá pár. Takže beginning, neviem.
To nás zväčší, oveľa zväčší. A potom si môžeme dať ešte Potion of Ensmouling a dáme si tento prvý a hneď sa zmeníme na takúto pravú časť a tu máme pár častí, že naše itemy sú v rukách veľmi veľké a ďalšia z tohto je vec, že môžeme liesť po blokoch takýchto. To je po trávových blokoch, aby som bol presnejší. Tak. Ešte ďalšia zaujímavosť na zmenšovacom poučenie je to, že je tam. No, že si zoberieme papierik, ale teraz prší, takže si dáme touto. Toto som chcel presne. Počkáme, lebo v daždi sa to nedá inak, aby som bol úprimný, v daždi sa to nedá, ale ináč toto, tak áno. Keď budeme malí, tak môžeme si dať na seba papier a takto letíme, ako keby padák. To je na tom výborné ešte a tak. Zatiaľ sa s vami lúčim a čaute. To bol Fixer.sk.